Toto je to, čo hľadám. Toto je to, čo hľadám. Takáto kôra. Pamätajte. Sme pri tom. Risknem to. Rýchlo do hrnca. Na to treba 2 na šírku. Takže zoberú nôž. A teraz vidíte, najprv to ponúklo iba vetvu, ale my chceme tento bark. A vidíte, zase nôž zobral. No, ešte ho tu nechám. Tu je kríček. Zoberieme paličky a keď to teraz skombinujem, keď to nehľadá človek, tak to nájde hneď tento handdrill. Takže máme handdrill. Vyzerá to nejak takto. A toto keď máte, zoberiem si naspäť luk, tak toto keď máte, tak to funguje ako zápalky. To znamená, pripravíte si rovnako ohnisko, zase do neho môžete dať kôru, či už z toho, čoho som rezal teraz, alebo z brezy. A tou stranou to bude rýchlejšie touto. Alebo z brezy a následne zoberete hento do rúk, keď máte pripravené ohnisko, zoberete hento do rúk a použijete to ako zápalky.